Vás ľudia tu Italion a tu je druhá časť včerajšieho vodného sveta, akože toho vanbloku a ak ešte ste nedali, tak mi prosím dajte odber, budem veľmi rád a keď bude aspoň 100 lajkov na tomto videu alebo 50, tak vyjde ďalšia časť. Môžeme ísť na to. Však už do prdele. Dúfam, že dačo vôbec chytím. Poď. No. Nič mi iné nepadne, ale toto mi padne. No čo ľudia, čo by som mal na to, že som mal to, že dneska Brawl Stars. Ale spolužiak mi neozýva sa, takže asi nič. No, tak to chodí. Tak mu chutia teraz vajíčka. Píše mu vajíčka, bo je zima. A furt to tá pašteka znáš, jak furt to tú pašteku dookola. Tam môže už týždeň, že až na nervy toto. No. Čo chujovina mi padne nemala. Ani nie. Dačo. Nič. A budú mať na akciu mlieko za 55 centov. No a ešte neznám, či dá sa, či nič, ale hlavne toto mlieko, ale mlieko musíš zrobiť nákup na 50 eur, či nie na 50, na 30 eur. Aj Dneska dáme asi tiež 15 minút. olej neviem, či to. Neviem, prečo tak dávajú. To povedz. Tak i tak podkúpiš nákup na 30 eur. Však to ide, už to polož. Hej.
to už nekupuj sekanu, bo sekana už Ba, ani našim nechutila, bo sama ja zlúka padám. sa pokazila. Boli kúpi toto salámu, je lacnejšia, môže ísť chutnejšie. Musíme ísť znova. No. Boliš kúpiť toto salámu, už keď nie za 100, tá toto vypražiť z peťovi. Peťoži také. Co tam sa zraťa pačkom? A Danko, máš mokrú tášku, tu zavetí. Hej, tu som. To však si z ňou máš. Že si z ňou máš, keď ti je lepšie. No. Hej. Hej. Len Kamo, vieš, nevie, či ti to prejde, keď to máš zdať, Som- vidíš, jak ti tak, tých tabletov. tak som odrbal tú hru, že... Koľko hodín, vieš čo? 5:30 bude. No, dobre, Ranka. Už sme sa počuli, končíme, dobre? Hej. Ale ja už ti dneska volať nebudem, mami. Hej? Hej, nie, nespávam. Dobre. Ahoj, mami. Ahoj. Dobre, možno mi to bude trochu sekať, lebo som išiel inde, ale pokračujeme ďalej. Môže som tú hru o... Co? Za čo vravel? Točím video! Aha. More. Jebem na to, jebem. More, jebem na to. Farmím chvíľu, tak vypnem natočenie a uvidíme, čo spraví sa. Asi natočím dneska ešte Bedwars. Bude sranda. No, pre vás, ne pre mňa. Kamo. Že ako? Povedz mi, na čo mi to kúbuje? Mám na to.
posrať môže. Nič ľudia, ja sa s vami učím a uvidíte, čo som nafarmil. Čaute.